Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku JavaScript a využívam pri tom stránku JavaScript Info. Venujem sa tretej časti poliam, čaká ma ďalšia úloha. Mám zistiť, aký bude výsledok tohto programu. Na riadku 1 si vytvorím pole s dvomi prvkami. Na riadku 3 pomocou metódy push vložím do tohto pola funkciu, ktorá v výstražnom okienku zobrazí hodnotu kľúčového slova this. A potom túto funkciu zavolám týmto spôsobom. Tá funkcia bude na druhom mieste v poli, takže získam prístup k tejto funkcii a pomocou týchto zatvorieku zavolám. Tento spôsob zapisu sa používa aj pri objektoch. Polia sú objekty a je pri objektoch ekvivalentný zapisu s bodkou. Hodnota pred his je pri volaní hodnotou toho, čo je pred bodkou, čiže hodnotou toho pola. Takže táto funkcia alert by mala zobraziť celé pole vrátane tejto funkcie. Vytvoríme si pole dvomi prvkami A a B s reťazcami A a B. Ačko, Bčko. To trocha posuniem, aby som videl tú ilustráciu. Vložím do toho pola ešte aj funkciu. Anonymnú funkciu. Ja zobrazím to this v konzole. Tomto funkciu zavolám. Vidíme, že je to prvok pola s indexom 2. Takže máme tu funkciu a funkcia sa volá pomocou týchto zátvoriek. A v konzole sa nám zobrazí obsah pola. Pozrieme si na riešenie. Volanie funkcie týmto spôsobom sa syntakticky rovná tomuto a v roli objektu máme pole a v roli metódy máme tú dvojku. Ďalšou úlohou je vypočítať súčet čísel, ktorému zadáme. Máme definovať funkciu súčet vstupu, ktorá sa spýta užívateľa, aby mu zadal hodnoty pomocou promptu a tieto hodnoty ukladá do pola. Toto ukladanie sa ukončí, keď užívateľ vloží nečíselnú hodnotu, prázdny reťazec alebo stlačí tlačítko zrušiť. Potom tá funkcia vypočíta súčet prvkov toho pola, poznámka PS, číslo 0 je platné číslo. To znamená, keď užívateľ vloží 0, tak nemáme zastaviť vkladanie, ale pokračovať v ňom. Máme napísať funkciu súčet vstupu. Hneď si pripravíme pole, nazveme ho čísla. Na úvod to bude samozrejme prázdne pole. Teraz nasleduje cyklus while a chceme, aby to bol v podstate nekonečný cyklus, ktorý prerušíme breakom, preto dávam while true. Vyzveme užívateľa, aby zadal nejaké číslo pomocou promptu. Dáme text zadaj číslo a môžeme dať aj nejakú predvolenú hodnotu, dajme tomu 0. Najskôr si zistíme, že či užívateľ nestlačil tlačítko zruš, tedy hodnotou toho čísla bude null. Môžeme si to vyskúšať.
Dáme do konzoly vytlačiť to číslo. Tú funkciu musíme samozrejme aj zavolať, že súčet vstupu. Skopírujem si ten program. Otvorím si konzolu. A vložím to sem. Dám Enter. A idem postupne skúšať tie výstupné hodnoty. Takže stlačím tlačítko zrušiť. Mám výsledok null. Teraz dám prázdny reťazec. Nič sa mi tu nezobrazilo. To je ten prázdny reťazec. Musím tu zadať nejaký text ABC. Mám text ABC. Poznámka, keď tam nechám tú nulu, tak vidím, že sa zobrazí reťazec 0. Tu je taký detail. Reťazce sa v konzole zobrazujú čiernym písmom. Keby som chcel zobraziť číslo v konzole, tak to by bolo modrej farby. Mám nekonečný cyklus. Jednoducho musím zatvoriť celú stránku. Vrátim sa späť do tej konzoly. No a ukážem si rozdiel medzi číslom a reťazcom v konzole. Tak dám číslo 0. A vidím, že je takéto modrej farby. A keby som dal reťazec 0, tak ten reťazec je čierny. Modrá farba pri čísle, čierna farba pri reťazci. Vložím tam späť ten náš program, vymažem to, čo nepotrebujem a idem pridávať tie podmienky, aby nám nevznikol nekonečný cyklus, čo sme videli pri tej konzole, keď som musel násilne ukončiť celý prehliadač. Takže ak tu bude podmienka, v tom prípade ukončíme ten cyklus Valtru, nekonečný cyklus Valtru. Takže ak číslo bude prázdny reťazec, použijem toto porovnávanie pomocou troch operátorov rovná sa, aby neprebiehala konverzia typov, ako je to pri dvoch operátoroch. Takže ak to bude prázdny reťazec, alebo stlačíme tlačítko zrušiť, čo sme videli, že nám dáva výsledok null, alebo ešte máme tretiu možnosť, že užívateľ zadá niečo, čo nie je konečné číslo. A to použijeme v globálnu funkciu je konečné a táto funkcia určuje, či tá hodnota, ktorú do nej vložíme, je konečným číslom. Ak je to potreba, tak parametre sa najskôr skonvertuje na číslo, ak to samozrejme je možné. No a využijeme tú vlastnosť, že pri týchto troch vstupoch, pri nekonečnom čísle, pri záporom nekonečnom čísle a ak to nebude číslo, tak vtedy nám vráti táto funkcia false. My musíme z toho dostať pravdu, takže urobíme negáciu tej funkcie. Alebo ak to nie je konečné číslo. Tak v týchto troch prípadoch ukončíme ten cyklus. Tu mi chýba ešte jedna zátvorka. Podmienky pre if musia byť v zátvorke. Ak to, čo zadáme, bude v poriadku, tak to zadané číslo pridáme do toho pola čísla. Takže čísla, metóda push a vložíme tam to číslo. No a keď sa ten cyklus Valtru ukončí, potom vrátime súčet tých čísel v tom poli. Na to využijem metódu reduce, ktorá pracuje tak, že má akumulátor a k tomu akumulátoru pridáva postupne prvky pola. Ak ten akumulátor nenastavíme na začiatku, nenastavíme jeho hodnotu,
tak tým akumulátorom bude prvý údaj. No a postupne sa nám pridávajú všetky prvky dvojka, trojka, štvorka. Tu sme nastavili hodnotu toho akumulátora, tak sa prechádza prvkami toho pola od začiatku. Tu, keď akumulátor nie je určený, tak je prvé číslo akumulátorom a indexy idú od druhého prvku pola. To všetko je popísané v týchto parametroch. Tu mám napísané, že ten aktuálny index začína pri nule, ak je poskytnutá tá úvodná hodnota, inak začína pri jednotke. Tá funkcia má vrátiť, tak nech vráti výsledok použitia metódy reduce na čísla. No a tu musíme dať tú funkciu, ktorú použijeme. A bude to šipková funkcia s dvomi vstupmi. Ten akumulátor si nazveme S ako súčet a C bude ako prvok toho pola číslo. Takže tá funkcia nám vráti S plus C. K tomu akumulátoru budeme stále pripočítavať čísla. Dáme si aj vytlačiť ten výsledok. Takže zavoláme tú funkciu, potom si vytlačíme tú hodnotu. Tu nám to nefunguje, pretože Python Tutor nedokáže pracovať s promptom. Takže si to všetko skopírujem. Otvorím si konzolu. Alt Command J. Dám to. Tam ten program. Enter. A zadám čísla 0. 1, 2, 3, takže súčet by mal byť 6 a ukončím to reťazcom koniec. Stačím tlačítko OK a mám výsledok 12. Čo je samozrejme chyba. Zabudol som na to, že prompt nám dáva výsledok ako reťazec. Ešte predtým, ako vložím tie čísla do toho pola čísel, musím ich premeniť na číslo. Že je to reťazec, to vidíme aj podľa toho, že je tu čierna farba. Takže šipka hore a idem to opraviť. Použijem konverziu tým spôsobom, že vložím pred číslo plus. Operátor plus znamienko je typické pre čísla, takže JavaScript skonvertuje ten reťazec číslo na naozajstné číslo. Môžem to znova vyskúšať a zadám znova tie čísla 1, teraz 0 vynechám, 1, 2, 3, čím mám 6 pripravenú. No a teraz to ukončím tak, že kliknem na tlačidlo zrušiť. A mám správny výsledok 6. 6 je to naozaj číslo. V konzole je to znázornené to modrou farbou. Pozrieme si na riešenie. Jedine, čím sa liší toto riešenie, je spôsobom výpočtu toho súčtu. Oni použili cyklus for off, ktorý sa prechádza všetkými prvkami pola a pripočítava sa ten výsledok k premennej súčet, ktorá je najskôr nastavená na nulu, postupne sa zvyšuje a potom sa ten súčet vráti. Máme tu ešte poslednú úlohu. Máme zadané pole čísel a našou úlohou je nájsť podpole, ktorého prvky nasledujú za sebou, a také podpole, aby súčet tých čísel bol maximálny. Máme napísať funkciu, ktorá
tento maximálny súčet vráti. Napríklad pri takomto poli je maximálny súčet 2 plus 3, 5. Čiže je to súčet tých zvýraznených čísel. Hneď si môžeme povedať, ako to budeme robiť. Budeme prechádzať tým zadaným polom iba raz. Budeme zisťovať súčet prvkov toho pola a hneď to budeme porovnávať s maximálnym súčtom, ktorý máme. Ak ten aktuálny súčet bude väčší ako maximálny súčet, ktorý máme, tak sa nám ten maximálny súčet zväčší. Nemá zmysel mať záporný výsledok, pretože záporné číslo nám znižuje tú celkovú sumu, takže ak sa nám stane, že ten čiastočný súčet bude záporné číslo, tak tento čiastočný súčet zrušíme a začneme počítať znova od nuly. Tak to by sme mali minus 1, to nás nezaujíma. Zrušíme to, začíname počítať odtiaľ to 2 plus 3 je 5. Keby sme pokračovali ďalej, 5 minus 9 je minus 4, takže by stále zostalo maximum 2 plus 3. Tu začíname dvojkou, 2 minus 1 je 1. Ešte stále je to kladné číslo, tak ideme ďalej. Pripočítame dvojku, pripočítame trojku. Minus 9 by nám to znížila, takže zostaneme iba pri týchto číslach. Tu máme záporný súčet, tak to vyhodíme. Začneme od dvojky. 2 plus 3 je 5. Minus 9 je minus 4. Končíme, začneme odznova. Zatiaľ zostáva maximum 5. No ale hneď ďalší prvok to maximum prekoná. Takže výsledok je 11. Minus 2, začíname odznova. Minus 1, začíname odznova. 1 plus 2 je 3. Tu máme na začiatku veľké číslo, stovku, to je momentálne naše maximum. Odčítame deviatku, tým dostaneme menšie číslo a nepomôže nám ani tieto ďalšie, takže maximum bude to prvé číslo. Môže sa stať, že zoberieme všetky čísla. A ak budú všetky čísla záporné, to znamená, nevybereme z toho pola žiadny prvok a vtedy vrátime ako sumu, ako súčet nulu. Takže ideme definovať funkciu maximálny súčet podpola. Vytvoríme si dve premenné. Prvou premenou bude dočasný súčet. Začneme s nulou. Aj maximálny súčet bude nula. No a budeme prechádzať týmto polom. Použijeme cyklus for off. Si dáme číslo v zadanom poli. To pole dostaneme ako argument. Hneď to číslo pripočítame k dočasnému súčtu. Takže dočasný súčet sa rovná to, čo tam bolo, plus to aktuálne číslo ako maximálny súčet nastavíme maximálne číslo z dočasného súčtu a maximálneho súčtu. Takže buď maximálny súčet dostane nulou, alebo sa zmení. Ak dostaneme záporné číslo, tak začneme s vytváraním nového podpola. Takže ak ten dočasný súčet bude menší ako nula, podmienka v zátvorke, tak
nastavíme ten dočasný súčet na nulu. Začíname s novým podpolom. Dočasný súčet. No a nakoniec ten maximálny súčet vrátime, keď prejdeme polom všetkých čísel. To je táto zátvorka. Takže sem dáme návrat maximálneho súčtu. Ak tie čísla budú všetky záporné, tak sa nám vráti hodnota 0. Zavoláme tú funkciu . Použijeme nejaké vzorové podpole, napríklad toto, čo má byť výsledok 3. A ten výsledok si vytlačíme do konzoly. Máme tu 0. Tu som ešte zabudol nastaviť ten dočasný súčet na 0. Teraz tu už máme správny výsledok 3. Skúsim ešte napríklad toto pole. Výsledok 11. Pretože začíname minus jednotkou. To je dočasný súčet menší ako 0. Dočasný súčet nastavím späť na 0. Maximum zostáva 0. Mám dvojku, dočasný súčet bude dvojka. Tento dočasný súčet sa stáva aj maximálnym súčtom. Pridám trojku na riadku 5, 2 plus 3 je 5. Dočasný súčet je 5, maximálny súčet bol 2. Takže máme nový maximálny súčet bude 5. Idem ďalej, minus 9. 5 minus 9 je minus 4. Maximálny súčet zostáva tá 5. Dočasný súčet je menší ako 0, tak ho nastavíme na 0. Ideme ďalej, 11. Dočasný súčet bude 11. 11 je väčšia ako 5, takže máme nový maximálny súčet a ten aj vrátime, 11. Rýchle riešenie zodpovedá tomu riešeniu, ktoré som použil ja. A pomalé riešenie je v tom, že prechádzame tým polom viacej krát. Vždy počítame súčet toho podpola pre každý počiatočný index. Takže začíname minus jednotkou, to je samozrejme minus 1. Potom zoberieme prvé dva čísla, potom prvé 3, prvé 4 a celé pole. Tým máme prvý prvok, potom pôjdeme na druhý prvok. Dvojka, 2 plus 3, 2 plus 3 minus 9 a až po koniec, čo je tento riadok. Pokračujeme trojkou, 3 minus 9, 3 minus 9 plus 11. Začneme minus 9, minus 9 plus 11, to máme tu a nakoniec skončíme posledným číslom. Máme tu vlastne vnorené cykly. Ten vonkajší cyklus prechádza všetkými prvkami pola a ten vnútorný cyklus prechádza od toho začiatočného prvku, aktuálneho začiatočného prvku, ktorý sa mení postupne. V tomto prvom cykle je tým začiatočným prvkom minus jednotka, v tomto dvojka, trojka, minus deviatka, jedenáctka. Ako parameter je to pole, nastavíme si maximálnu sumu na 0. Tu máme ten cyklus vonkajší, ktorým prechádzame celým tým polom. Tu si nastavujeme ďalšiu premennú, do ktorej si budeme počítať tie dočasné súčty. Tu začíname od indexu i. Na úvod je samozrejme ten index 0, tak začíname tým prvým prvkom, prvkom minus 1. Prejdeme celým tým polom, vytvárame si ten dočasný súčet. Aktuálny prvok pola pripočítavame k tomu dočasnému súčtu a vždy zisťujeme po každom tom pripočítaní maximum. A samozrejme potom,
keď prejdeme tými obidvoma cyklami, to maximum vrátime. Môžeme si to ukázať, tento vnútorný cyklus. Máme toto pole. Tak začíname od J, sa rovná 0, čiže minus 1. Máme prvý prvok, minus 1. Pridáme to do toho dočasného súčtu, takže minus 1. Keďže je nastavené maximum na 0, tak maximum sa nemení. Minus 1 plus 2 sú 1, máme nové maximum. Plus 3 sú 4, nové maximum. Minus 9 je minus 5, zostáva maximum 4. A tu máme posledný súčet pre podpolia začínajúce minus 1. Minus 5 plus 11 je 6. Pre tento príklad je maximum 11, čo nám ide vlastne až úplne na konci. Zistíme si, že toto posledné číslo je maximum. Takže toto je hrubá sila, zistíme všetky možné súčty a z nich vybereme ten maximálny súčet.